Ahojte, vítam vás pri správach zo svetla. Dnes tu máme obľúbenú tému a to čo ku mne cíti. Čo ku vám cíti váš partner, váš vysnívaný partner. Povieme si v dvoch skupinkách, a to v rúžovom srdiečku, rúženinovom a sivom srdiečku. Vyberte si svoju skupinku a začneme rúžovým srdiečkom z rúženinu. Takže začíname rúženinom. Čo ku vám cíti váš partner alebo vytúšený, vysnívaný partner? Door to Spirit. Z týchto kariet by som povedala, že sa jedná o možno ženatého muža alebo muža v postavení vo vyššej pracovnej pozícii. Je to muž, ktorý má nejaké obmedzenia, prečo s vami nemôže byť. Predpokladám, že bude ženatý alebo v nejakom vážnom vzťahu alebo v nejakej takej situácii, ktorá mu neumožňuje, aby bol s vami. Neteší ho to, chcel by byť s vami. Je to muž, ktorý má hojnosť, ktorý má pozíciu, postavenie, peniaze, ale zároveň ho to obmedzuje v tom, že nemôže si robiť a rozhodovať sa ako chce, že má nejakú zodpovednosť. Vyzerá, že ten muž je v nejakej zodpovednej funkcii. Vy preňho ste novou možnosťou, otvárate mu možnosť tešiť sa zo života, vníma vás tak, že je s vami šťastný a prinášate mu radosť zo života, prinášate mu nový vietor, prinášate mu niečo, čo mu v jeho možno oficiálnom vzťahu chýba, alebo to, čo mu v živote chýba. Takže vás vníma veľmi pozitívne. Môžeme sa pozrieť ešte na jeho ďalšie kroky ku vám, čo dajme si treba do konca roka, aké kroky voči vám podnikne. Ja si myslím, že podnikne nejaké kroky. Nie je to čisté, čiže je tam nejaký iný vzťah, je tam nejaké iné obmedzenie, ktoré by nemalo byť. A nie je to slobodný muž, ale ľúbi vás, má vás rád. Bude s vami minimálne flirtovať a ten vzťah sa bude postupne ďalej vytvárať, ale bude tam stále taká tá pachuť toho, že nie je to dovolené. Pokiaľ máte o taký vzťah záujem, tak si myslím, že ten pán prejaví o vás záujem. Pokiaľ nemáte o taký vzťah záujem, tak radšej to treba nechať tak a radšej si hľadať niekoho, kto bude len pre vás. Ďakujem za pozornosť a pôjdeme na druhú kvopku. Tieto odložíme, tieto karty. Bol to rýchly výklad na tému, čo ku vám cíti, ako vníma váš vzťah. Takže áno, má vás rád, páčite sa mu, ale má obmedzenia nejaké vo svojom súkromnom živote, ktoré mu neumožňujú byť naplno s vami. To bola ružová skupinka a pozrieme si tmavé srdiečko, čierne srdiečko a zase na tému, čo ku vám cíti vaša láska, váš vysnívaný, vytúžený partner alebo partner, s ktorým ste. Takže ako to vníma on, ako vníma on váš vzťah. Šťastná rodina, zatiaľ veľmi pekné. Máme tu ženy, vyzerá to tak, že bavíme sa o manželskom vzťahu alebo o oficiálnom vzťahu. Ja by som povedala tak na odľahčenie, že možno aj sú tam hádky kvôli svokre alebo kvôli nejakej staršej žene. Či už je to vaša mama alebo jeho mama,
alebo celkovo riešia sa tam ženy. Ženy vstupujú do tohto vzťahu a majú vplyv v tomto vzťahu. Nie úplne dobrý, by som povedala. Môže ísť o to, že ženy sa hádajú v tom vzťahu alebo vyvolávajú konflikty, spory. Keď sa bavíme o tom, ako on vníma váš vzťah, čo on ku vám cíti, tak on cíti, že ste v podstate tá práva pre neho, ale zároveň buď teda, ak sa nejedná o staršie ženy, o nejakú svokru alebo mamu, tak môžete aj vy niekedy vybuchnúť, vyvolať nejakú hádku, ale skôr mi tu ide tá informácia, že tam nejaká staršia žena teda vyvoláva konflikt alebo robí problém a vy mi tu vystupujete ako tá trpezlivá, ktorá čaká, že sa to urovná. To by som povedala, že asi väčšina z tých ľudí, ktorí si vyberú tento alebo vypočujú tento balíček, treba s tou staršou ženou, nekože či už je to svokra alebo akákoľvek staršia žena, ktorá tam vystupuje a ovplyvňuje ten vzťah, treba počkať, treba byť pokojný a ono sa to poddá, nevyvolávať zbytočné konflikty a pozrieme sa ešte, ako sa to bude, môžeme sa pozrieť, ako sa to bude do konca roka vyvíjať. Ako sa to bude vyvíjať. Máme tu nejaký nový začiatok, môžu tu byť nejaké úradné jednania, mohol tu byť nejaký konflikt ohľadom oficiálnych vecí, mohli tu byť nejaké spory, súdne spory alebo riešenie dokumentácie, ale vyzerá, že malo by sa to do konca roka utriasť, malo by sa to urovnať, mala by sa táto situácia vyriešiť, pokiaľ tam bola nejaká konfliktná situácia. Vychádza mi tu ako keby nový začiatok do konca roka. Môže byť aj odchod z tejto situácie tej ženy alebo proste nejaký odchod. Skôr mi to vychádza na posun tej situácie a riešenie problému. Vyzerá to, že problém, ktorý tam je, ktorý vyvoláva konflikt, by sa mal do konca roka utriasť, vyriešiť. Aspoň pozitívne sa posunúť. Takže toľko k tomuto výkladu. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia.